Chodíš za mnou, chodíš stále tam. Chodíš. Ja chodím teraz. Som sa rozhodol na chvíľočku bicykel dať bokom, lebo bicyklujem za iných. Teraz som sa rozhodol chodiť. A viete čo, chcem vás pozvať, aby ste si prišli zachodiť aj vy. Kedy, kam a prečo? Poviem. 9. apríla do sadu Janka Krála o 14:00. No nič, poviem o 13:30, lebo vy aj tak prídete o 14:30. O 14:00 9. apríla. Príďte si zachodiť. A prečo? Nie je to, nie je Alzheimer, nebojte sa. Je to ten druhý, ten jeho bratranec. Tiež taký špinavec, jeden choroba. No, pred 200 rokmi to definoval James Parkinson. Poďte sa o tom trošku dozvedieť viac, budú tu odborníci. A pôjdeme si zachodiť. Všetci si pôjdeme zachodiť, chvála Bohu, zdraví a budeme možno myslieť aj na tých, čo nemali toľko šťastia ako my. Budem sa na vás tešiť, pretože, tulí, a nazvali sme to, keďže tulí a je jar a krásny symbol jar je aj tulipán, tak bude to tulipánový pochod. Ešte raz, 9. apríla o 14:00 v sade Janka Krála. Teším sa na vás. Tulí, bodaj by ten Parkinson vymyslel niečo iné. Jamieson, nie zle.